som zareagoval aj na nehorázne vyjadrenie britského veľvyslanca na Slovensku, pána Bakera, ktorý ma kritizoval za moje vystúpenie v ruskej televízii. Mali by ste sa radšej zaoberať kvalitou výstupov západných médií k vojne na Ukrajine. A zistili by ste, že je často obyčajnou hrubou propagandou obhajujúcou neobhajiteľné. Žiadam vás, aby ste sa zdržali podobných výstupov, neoprávnene zasahujúcich do suverénnej slovenskej vládnej politiky. To, že na Slovensku reprezentujete väčší a silnejší štát, vás neoprávňuje na neakceptovateľné správanie. Slovensko nie je kolóniou Veľkej Británie. Po druhé, ak tvrdíte, na rozdiel odo mňa, že Západ má záujem na miery na Ukrajine, dajte mi jeden jediný pozitívny príklad mierovej iniciatívy Západu alebo Veľkej Británie. Žiadny taký neexistuje. Boli to západní politici, ktorí naopak v apríli 2022, krátko po vypuknutí konfliktu, urobili všetko, aby sa nepodpísali reálne pripravené mierové dohody. A Zelenského mierový plán zapadol prachom, ako nerealistický,